Som Ivan z Hradišťa a Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Mienka zo slovenského grobu a Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Ja som Hanka z Trnavy a Ježiš zomrel aj za mňa. Ahoj. Som Lukáš Dúlova a Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Som Janka zo Zvolenskej Slatiny a Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Som Jakub z Kameničian a Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Som Terézia z Kameničian a Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Volám sa Paľko a Ježiš zomrel aj za mňa na kríži. Som Nelka Strebišová a Pán Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Volám sa Katka a Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Som Danko z Grinavy a Ježiš zomrel aj za mňa na kríži. Som Hanka z Grinavy a Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Volám sa Janik, bývam v Hrdniku a Ježiš za mňa zomrel na kríži. Som Lucia, som z Podolia, Boh zamietal život na kríži. Som Laura z Podolia a Boh za mňa dal život na kríži. Som Simonka z Lipoviec a Pán Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. No? Co? Som Klárka z Prešova a milujem Krista a on stávaj za mňa. Som Dominik z Bohuníc a Ježiš na kríži zomrel aj za mňa. Som Sárka z Pruského a Ježiš zomrel za mňa na kríži. Som Matúšom z Pruského a Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Som Karolínka z Komiatic a Pán Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Som Magdalena z Komiatic a Pán Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Som Lucka. Som Veve. Som Feríš. Sme zo Stupavy a Pán Ježiš zomrel na kríži aj za nás. Som Dominika z Bratislavy a Pán Ježiš na kríži zomrel aj za mňa. Som Adelka z Veľkého Folkmára a Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Som Hugo a ja Ježiška veľmi ľúbim. Štart. Som Dorotka zo Žiliny a Ježiš umrel na kríži aj za mňa. Som Filipka zo Žiliny a Ježiš umrel na kríži aj za mňa. Som Karolínka z Beňadova a Ježiš zomrel na kríži za mňa. Som Čo? Valentínko Čo? Z Horoviec. Horoviec. A. Pán. Ježiš. Nidic. Zomrel. Na. Kríži. A nidic. Aj. Za. Ja. Mňa. A mňa. Som Andrej a Boh trpí aj za mňa. Som Marek a Boh trpí aj za mňa. Som Sevi z Dubodiela a Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Som Samuel z Bratislavy a Pán Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Som Klárka Lukáčová z Mostu pri Bratislave a Pán Ježiš zomrel aj za mňa na kríži. Som Lucka z Mostu pri Bratislave a Pán Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Som Samko z Pruského a Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Som Alička z Rusoviec a Pán Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Povedz, ja som Filipko. Ja som Filipko. Z Trnavy. Trnavy. A Ježiš? Ježiš. Zomrel? Za mňa. Za mňa.
Som Matej z Vrbového a Ježiš zomrel na kríži aj za mňa. Som Karolínka z Nitry a Ježiš umrel na kríži aj za mňa. Som Zuzanka z Kočíc a Ježiško zomrel na kríži aj za mňa. Som Kristýnka, toto je moja sestra Rebeka, sme zo Sabinova a Ježiš zomrel na kríži aj za nás.